Milí priatelia, rada by som vám dnes dala 2 tipy na to, ako si môžete jednoducho každé ráno precvičiť a prekrviť pokožku na tvári. Vyskúšajte 2 cviky. Jeden sa volá wow. Otvoríme ústa čo najviac a urobíme dlhé, pomalé wow. Takto. Wow. Tento cvik zopakujeme 3 až 5 krát. Druhý cvik je vynikajúci na precvičenie celého svalstva tváre aj krku. Volám ho Maur, pretože pri ňom vypulíme oči, vyplazíme jazyk a tvárime sa ako novozélandskí Mauri, keď zastrašujú svojho nepriateľa. Cvik vyzerá takto. Taktiež si ho môžete zopakovať 3 až 5 krát. Cítite, ako sa vám pokožka prekrvila?